Nazdar. Čau, Pepo. Prosím ťa, poraď mi nejaký doplnok na rasval. A máš už porešenú kvalitnú stravu? Ešte nie, nemám. Ja bývam s mamou a tam mi varí to, čo zjem všetko. Jasné. Ešte skúsi najskôr porešiť tú stravu, pretože bez stravy ti ani doplnok žiadny nepomôže. No, Čau. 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 Díky. Počúvaj, to, čo som u teba pred mesiacom kúpil, vôbec to nefunguje. Ja som stále rovnaký. Pozri, ja som ti radil dobre. Keby tie peniaze, čo si minul za doplnky, radšej investuješ do kvalitnej stravy, máš z toho oveľa väčší rozsah. Takto má z tých peniazí zo iba fitko, kde si tie doplnky kúpil. Čo to mám za divný problém s kamerou dnes? Ja vôbec nezapínam, Peťo. Čo? Počúvaj, Paťo. Povedz, že si robíš piču.